Ak plánujete realizovať Marmorino Fine, dnes si ukážeme, čo od neho môžete čakať. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Decor Fond. Ak máme podklad správne pripravený, môžeme si natiahnuť vrstvu marmorina. Takže ak máme prvú vrstvu presknutú, môžeme si natiahnuť druhú. Dáme si materiál na hladítko. Natiahneme si to v takej strednej vrstve, ani nie moc hrubá, ani nie moc tenká. Znova si vieme všimnúť rozdiel medzi presknutým materiálom a vlhkým, takže nebojte sa, keď otvoríte vedro a bude to znova inej farby, než ste si objednali podľa vzorky. Efekt škrabanej omietky, alebo teda efekt trávy, vytvoríme pomocou tohto nástroja. Tu presne vidíme, že kde nám treba viac materiálu. To si viete kľudne aj dodatočne potom nabrať, naniesť a zaťahnuť to znova s týmto nástrojom. Úplne v poriadku. Minimalistické, jednoduché. Marmorino Fine ponúka hladký, jemný lesklý povrch s nádychom mramoru. Je vysoko priedušný a vhodný aj na renovácie. Nanáša sa hladítkom vo viacerých vrstvách s výdatnosťou 1,2 až 1,5 kg na meter štvorcový.